naše spoločné stretnutie v júni nám nevyšlo. Ale ja som rád, že sa vám môžem prihovoriť aspoň takto online. A tak ako každý rok, tak vlastne aj tohto roku sme sa s mojimi priateľmi rozhodli ísť do Himalají. Posledných 15 rokov tam trávim jar a tú prvú himalajskú sezónu. Po mesiacoch príprav sme zorganizovali expedíciu na 7. najvyššiu horu sveta Davlagiri, ktorá bola našim cieľom aj minulého roku. V minulom roku sme sa pokúšali urobiť prvovýstup severozápadným hrebeňom a prvovýstup je vždy pre horolezcov taká väčšia výzva. Je to naozaj niečo, čo všetci horolezci sa snažia niekedy zažiť. No a my sme to zažili, ale na vrchol sme sa nedostali. Po tom, ako sme preliezli všetky tie najnáročnejšie technické pasáže tej našej cesty, sme sa museli otočiť kvôli silnému vetru a vlastne aj na tretí pokus sa nám na vrchol dostať nepodarilo. No a keďže predpoveď ani nám nedávala šancu, naozaj bola taká, že bolo jasné, že už v sezóne dobre počasie nebude. Rozhodli sme sa expedíciu ukončiť, ale už vtedy všetkým bolo jasné, že sa na Davlagiri vrátime a tú cestu sa pokúsime dokončiť. A tohto roku to vyzeralo veľmi nádejne. Naozaj podarilo sa nám zorganizovať tú expedíciu veľmi dobre. Mojimi parťákmi na tejto akcii mali byť zase v Horia Kolibašanu a Marius Gane, dvaja rumunskí horolezci, ktorí boli so mnou aj minulého roku. A bol som veľmi rád, že mojim parťákom mal byť aj môj spolulezec z roku 2017, tiež z Davlagiri, kedy sme spolu s Miškom Sabovčíkom, alebo to je on, vystúpili na vrchol. Takže vo štvorici Horia, Marius, Mišo a ja sme mali v pláne pokúsiť sa o výstup na Davlagiri. Každý rok to robíme tak, že najskôr si absolvujeme takú aklimatizačnú časť a presne tohto roku sme mali takú istú taktiku, taký istý plán. Chceli sme stráviť čo najviac dní vo výške nad 5000 metrov v údolí Solokumbu. No a pri tom ešte vyliezť na 5-6 tisícové vrcholy v susedstve Mount Everestu, ktorých tam je naozaj zo pár a sú fantastické práve na takúto aklimatizáciu pred výstupmi na tie 8 tisícové vrcholy, ktoré potom nasledujú. Nie všetko ide podľa plánu, človek mieni, Pán Boh mení a nám to tohto roku zmenil vírus. Celý ten náš program expedičný, tá prvá časť prebehla bez problémov, ale keď sme sa vrátili do Namche Bazar, do dediny, ktorá je takým centrom, takým hlavným mestom Šerpov, už bolo jasné, že sa situácia zmenila dramaticky v Katmandu. Vedeli sme, že už je zavretá aj cestná, aj letecká doprava, takže jednak budeme mať problém sa dostať dole do hlavného mesta. Keby sme sa tam aj dostali, tak nebudeme môcť vybaviť všetky potrebné papiere preto, alebo povolenia, teda dokumenty, ktoré treba na výstup, pretože všetko bolo zatvorené. Naozaj Nepál prijal veľmi prísne opatrenia, uzavrel ulice, uzavrel úrady, banky, zastavil komplet celú dopravu, tie ulice som prvýkrát zažil prázdne a to už som zažil naozaj aj občianske vojny, prevraty, zemetrasenia, záplavy kdekade po svete pri tých mojich cestách, ale toto ma prekvapilo naozaj, takéto Katmandu som v živote nevidel a dúfam, že už nikdy neuvidím. Takže nám bolo jasné, že naša expedícia skončila, alebo zase sa prerušila, tak ako to bolo pred rokom. Veríme, že sa do Nepálu vrátime a ten náš prvý výstup ukončíme alebo dokončíme tak, ako sa patrí, na vrchole. No a riešili sme problém, ktorý vznikol, a to, ako sa dostať domov. Lebo nebolo to jednoduché. Naozaj tým, že letisko v Katmandu neprijímalo lietadla, tá letecká doprava bola obmedzená iba na repatriačné lety a v podstate na tie evakuačné lety, ktoré organizovali jednotlivé ambasády pre svojich obyvateľov, aby ich dostali z Nepálu domov. Tak sme vďaka Bohu po celkom takej akčnej a veľmi dobrej komunikácii s našou ambasádou v Dili a následne s českou ambasádou v Dili s našim konzulom v Nepále sa nám podarilo zorganizovať alebo dostať sa do lietadla, ktoré organizovala česká ambasáda, no a odletieť nakoniec do Prahy a cez Prahu vlastne sa dostať domov. Horia mal trošku menej šťastia,
Nakoniec musel letieť asi 5-6 dní po nás, podobne lietadlom repatriačným, ktoré letelo do Mníchova nemeckého a z Mníchova potom už tak rôzne sa preháčkoval po vlastnej osi domov do Rumunska. Ale nakoniec to všetko dobre dopadlo, sme šťastne doma. Šli sme pochopiteľne rovno do karantény, do Gabčíkova. Takisto skúsenosť. Je dobre, keď štát robí opatrenia, aby toto všetko fungovalo, alebo aby sa zamedzilo tým najväčším problémom a nešťastiam a prúserom, ktoré by mohli s týmto vírusom prísť. A na nás je len, aby sme to vydržali a boli trošku ústretoví. Takže sme si užili taký polopionierský tábor, polopolepšovňu, aby sa vrátili do starých čias, kedy sme naozaj trávili veľa noci v takýchto zariadeniach alebo v podobnom ubytovaní. A nebolo to také zle. No a po týždni a po testoch, kedy sme sa dozvedeli a utvrdili v tom, že sme negatívni, že ten vírus nemáme, tak sme doma. Už sme bližšie k domovu, lebo ešte stále to nie je doma, sme v karanténe, ktorá sa volá domáca, ale my sme sa zašili tuto do slovenského raja, do lesa, aby sme boli čo najďalej od všetkých ľudí. Všetky vás naozaj srdečne pozdravujem tuto do slovenského raja a verím, že to prežijeme spoločne, že to dopadne len najlepšie, ako sa bude dať. A možno sa niekedy uvidíme osobne, a keď nie, tak sa uvidíme zase online. Veď na to technika je, aby sa ľudia spájali. Takže ešte raz veľa zdravia a veľa šťastia vám prajem.